Verili by ste, že stať sa psychoterapeutom stojí viac ako 15 000 eur? A to rátam iba základné veci. Psychoterapeutický výcvik si môže urobiť psychológ, lekár, sociálny pracovník, dokonca aj učiteľ. Ja som psychologička v psychoterapeutickom výcviku a úprimne cesta sem nebola lacná. Základný výcvik 9 000, doplnkové špecializácie 3 000, supervízie 2 000. A keď si myslíte, že po ukončení výcviku to končí, nie. Psychoterapeut sa vzdeláva celý život. Každý nový kurz, supervízia alebo terapia nás niečo stojí, ale aj posúva ďalej. Ak máte akékoľvek otázky o výcviku alebo terapii, kľudne ich napíšte do komentárov, ráda na nich odpoviem. Možno práve vaša otázka bude nápadom na ďalšie video, takže nehambite sa spýtať čokoľvek. Neexistujú hlúpe otázky. Vidíme sa.